Double cheese je jeden z mojich najobľúbenejších burgerov, ale potreboval som si ho ešte trošku vytuniť, aby bol totálne dokonalý. A tu je recept. Maslo dajte do panvice a pripravte orieškové alebo tzv. Hnedé maslo. Milkosýr Gouda nakrájajte na malé kúsky. Do kastrolu dajte kúsok hnedého masla a mlieko. Privedte k varu, prisypte múku a uvarte krémovú omáčku, do ktorej nakoniec zapracujte syr. Na záver dochuťte soľou a mletou paprikou. Do mletého mesa dajte asi 2 lyžice stúleho hnedého masla. Dobre premiešajte, dochuťte soľou, korením a vytvarujte placky, ktoré nakoniec opečte z obidvoch strán na grilu. Nakrájajte si kyslú úhorku. Žemľu rozkrojte na 3 časti a pomažte maslom. Opečte z jednej strany, otočte a pridajte plátky syra. Priklopte, aby sa syr dobre roztiekol a môžete burger skompletovať. Verte mi, ak máte radi cheeseburgery, tak tento budete úplne milovať. Vďaka tej syrovej omáčke je burger krásne šťavnatý, takže nepotrebujete žiadnu inú omáčku, ani majonézu, nedaj bože nejaký kečup. A tá chuť je božská. Len jedna rada na záver, vyberte si aj kvalitné mäso a skvelé žemle, pretože ani bez nich nebude váš burger perfektný.